Je štvrtok 15. septembra, na RTV Stará Pazova následujú krátke správy. V dnešný deň si Srbsko a Republika Srbská pripomínajú Deň srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy. Občanom sa verejne prihovorili viacerí štátni, pokrajinskí a cirkevní funkcionári. Ide o sviatok, ktorý sa zaznamenáva od roku 2020 ako spomienka na prerazenie Solunského frontu v Prvej svetovej vojne v roku 1918. V mnohých mestách boli organizované priliehavé programy a vstýčené boli štátne vlajky ako symbol jednoty a duchovnej identity srbského národa. Štátna delegácia sa zúčastnila na ústredných oslavách v Bieline, kde prezident Vučić počiarkol, že výzvy, ktorým dnes čelíme, nie sú o nič menšie ako tie počas Veľkej vojny. Prízvukoval, že proti hrozbám, ktoré by našu krajinu mohli zmeniť na nepoznanie, musíme bojovať jednotne. Svojrázným symbolom národnej jednoty a korunou dobrých vzťahov medzi Srbskom a Republikou Srbskou je aj diaľnica, ktorá ich spája. Dnešný začiatok prác na výstavbe medzi Bielinou a Račou slávnostne otvoril prezident Vučić. Dodal, že tento 20-kilometrový úsek, na ktorý vláda vyčlení 100 miliónov eur, by mal byť vo funkcii do 3 rokov. Aj v Starej Pazove sa zaznamenal Deň srbskej jednoty, slobody a štátnej vlajky. Od Sokolského domu po námestie Zorana Đinđića v Starej Pazove sa vynorili desiatky srbských zástav. V rukách folkloristov, medzi nimi boli členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičević a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Slávnostným defile, oblečený v národných krojoch, pripomenuli širokej verejnosti dnešný sviatok. Na námestí deti zatancovali niekoľko choreografií, prihovoril sa predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović, ktorý s hrdosťou poukázal na harmonické spolunažívanie všetkých občanov staropazovskej obce, ktorí žijú pod vlajkou jednej krajiny. Asi 150 folkloristov odtancovalo aj tradičné užické kolo, za ktoré dostali veľký aplauz. Program pokračoval aj v mestskom parku, v dennom pobyte strediska sociálnej práce, kde sa kamarátili všetci účastníci defilé s mladými aj dospelými osobami s invaliditou a ich hostiami z Temerína. Zajtra 16. septembra sa v Starej Pazove o 10. hodine začne 23. zasadnutie zhromaždenia obce, ktoré zvolala predsedníčka Nataša Mitičová. Na programe bude 30 bodov, medzi nimi napríklad zváženie rebalancu finančného plánu miestneho spoločenstva Bánovce Dunaj, Belegiš, Vojka, Golubince, Krneševce, Nové Bánovce, Nová Pazova, Staré Bánovce, Stará Pazova, Surduk, a to na rok 2022, rovnako zvažovanie rebalancu finančného plánu turistickej organizácie Stará Pazova, Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj Stará Pazova, Červeného kríža Stará Pazova, Strediska kultúry Stará Pazova, Knižnice Dositea Obradoviča Stará Pazova, Centra sociálnej práce Stará Pazova, Predškolskej ustanovizne Poletarac Stará Pazova a Predškolskej ustanovizne Radosť Nové Bánovce. Ďalej sa budú rozoberať informácie o žatve na území staropazovskej obce, o údržbe verejných zelených plôch a podobne. Zamestnávatelia v Srbsku majú ešte 7 dní na to, aby sa prihlásili na program Môj prvý plat a do 22. septembra môžu prihlásiť pracovné pozície, ktoré by zaplnili za podpory subvencií od štátu, aby umožnili mladým ľuďom bez praxe zamestnať sa u nich na 9 mesiacov a tým by praxe získali. Doteraz sa prihlásilo vyše 3600 spoločností, ktoré ponúkli takmer 5850 voľných pracovných miest pre vyše 8000 kandidátov, zverejnila to Hospodárska komora Srbska. Príslušníci dopravnej polície Srbska sa zapoja do medzinárodnej akcie sprísnenej kontroly v doprave. Od zajtra do budúceho piatka na celom území štátu upriamia svoju pozornosť najmä na používanie bezpečnostných pásov a mobilov. Táto akcia bude prebiehať súčasne v 30 krajinách začlenených do siete európskych dopravných polícií Roadpol. Cieľom je vzbudiť pozornosť u šoférov, aby boli opatrní a aby sa aspoň jeden deň v roku nestala dopravná nehoda so smrteľnými následkami. Srbské ministerstvo vnútra spresnilo, že za posledný týždeň na našich cestách o život prišlo 18 ľudí, z ktorých 7 mali menej než 30 rokov. Dopravná polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby rešpektovali predpisy a boli zodpovední.
Dnes sa v Srbsku pripomína Deň železničiarov ako spomienka na zavedenie do prevádzky prvej srbskej železnice v roku 1884, ktorá spájala Belehrad a Niš. Otvorenie rýchlotrate medzi Belehradom a Novým Sadom a moderné vlaky vliali občanom nádej, že sa tento druh dopravy, ktorý bol 10 ročia zanedbávaný, konečne začne na úrovni rozvíjať. Minister dopravy Tomislav Momirovič dnes počiarkol, že sa aj naďalej plánuje vkladať nielen do infraštruktúry a nových vlakov, ale aj na edukáciu zamestnancov železníc s cieľom, aby svoju prácu vykonávali v súlade s technologickými inováciami. Do konca roku 2024 by mali byť ukončené aj práce na rýchlotrati Nový Sad-Subotica a ďalej by sa malo pokračovať s renováciou železníc aj v iných smeroch, povedal Momirovič. Vláda Slovenskej republiky zverejnila výzvu na predkladanie žiadostí na udelenie štipendií záujemcom o štúdium na Slovensku. Vzťahuje sa to na trojročný študijný pobyt počas základných a master štúdií, ako aj výskumný pobyt študentov na doktorandských štúdiách. Takúto formu finančnej podpory realizuje Slovensko na základe platných bilaterálnych dohôd. Podrobnejšie informácie o podmienkach a termíne sú zverejnené na webovej stránke Ministerstva školstva, vedy a technologického rozvoja Srbska. Na pobreží Dunaja v Starých Bánovciach včera pristála rímska bojová loď s posádkou, ktorá bola oblečená ako Rímania z 3. storočia. Ide o projekt ochrany a promócie kultúrneho dedičstva Podunajska, do ktorého sú zapojené všetky krajiny, cez ktoré preteká Dunaj. Táto loď je na svojej trojmesačnej plavbe z Nemecka do Čierneho mora. Loď Danuvina a la Kris je identickou replikou neskoro antickej vojnovej dunajskej lode zo 4. storočia nášho letopočtu a ako vysvetlil odborník z Archeologického inštitútu z Belehradu Nemaňa Mrdič, loď bola zostrojená v Nemecku presne tak, ako sa to robilo kedysi, bez použitia moderných nástrojov. Priamými partnermi v tomto projekte sú Archeologický inštitút v Belehrade a Fakulta technických vied Univerzity Nový Sad. Posádka sa mení každé 2 týždňa a pochádzajú z rôznych štátov celej Európy. Táto loď sa po Srbsku bude plaviť do 24. septembra. Mojim Bánovciam, to je názov samostatnej výstavy umelkyne Gordany Markovičovej Redičičovej, ktorá v sobotu 17. septembra otvorí výstavu v priestoroch miestneho spoločenstva Staré Bánovce. Pri otvorení výstavy bude prítomná aj podpredsednička umeleckého združenia Nová Pazová Liliana Sekimičová. Návštevníci si výstavu môžu pozrieť aj o deň neskôr v nedeľu 18. septembra. Elektrodistribúcia oznamuje, že zajtra 16. septembra ostanú bez elektriny užívatelia v Starej Pazove, konkrétne v čase od 8.30 do 9. hodiny ráno bude bez elektrickej energie budova obce Stará Pazova, od 11.30 do 12.30 Petrovičov Salaš a od 13. do 14. hodiny užívatelia v uliciach Dositejeva, Kráľa Petra I. od čísla 43 po číslo 103 a od čísla 16 po číslo 102, ďalej ulica Michala Babinku od ulice Kráľa Petra I. po ulicu Šafárikova a ulica Bratebarnák od ulice Kráľa Petra I. po ulicu Jána Kolára. V organizácii Zväzu vspieračov mesta Belehrad a v technickej organizácii Klubu vspieračov Partizán Belehrad 11. septembra na štadióne Partizána sa konali otvorené majstrovstvá mesta Belehrad pre mladších seniorov do 23 rokov a v rovnaký deň sa konal aj otvorený pohár mesta Belehrad pre ženy seniorky v olympijskom vspieraní. Na týchto dvoch súťažiach sa zúčastnil aj Staropazovský klub vspieračov Jednota a zaznamenal tu významný úspech. Na pohári mesta Belehrad pre ženy seniorky v kategórii do 71 kg Želmíra Mikľanová získala 3. miesto a bronzovú medailu. Na majstrovstvách mesta Belehrad pre mladších seniorov do 23 rokov v kategórii do 81 kg Nikola Ristič získal krásne 1. miesto a zlatú medailu.
V noci zo štvrtka na piatok by podľa meteorológov malo pršať a zobudíme sa do oblačného dňa. Teploty klesnú na 14 až 24 stupňov. Cez deň pravdepodobne dážniky nebudeme potrebovať, rozprší sa až pod večer a zrážky s rôznou intenzitou by mali trvať počas celej noci z piatka na sobotu. Vietor bude slabý s premenlivým smerom. A tradične na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes Duchoslav a Jolana, zajtra Ľudmila. To už bola bodka za správami. Príjemný zvyšok dňa.